Mali včera robecný, ideme si urobiť prehliadku. Mal by som urobiť zajtra, keby to malo byť presne o týždeň, ale hlásia zlé počasie, tak idem ho urobiť dneska. Uvidíme, možno je už matka vyliahnutá. Takže uvidíme, ideme na to. Takže na stavok som si dal dole aj cesto a ideme sa pozrieť na prvý rámik. Keby som našiel matku, tak vám dávam vedieť, pretože mám rukavice, sa to teraz ťažšie robí. Takže keby som našiel matku alebo matečík už vyhryznuté, tak vám dám vedieť. No, pozrel som, matečík je tu vyhryzený. Bude vyliahnutý, alebo ho včely vyhryzli, ale niekde keď sa pozrieme je vyše vajíčok v bunke. Niekde je jedno, niekde ich je vyše. Matku som tu nenašiel. Takže tuto je ten pozvyšný, ale matku tu nevidím. Takže možno sú tu trúdice, čo dúfam, že nie sú, ale matku som nenašiel. Takže ale niekde včely mávajú ešte krídelkami. Neviem. Buď sú to tie staré vajíčka, čo tu boli ešte od matky. Že sa zdajú, aké by boli čerstvé, že sú možno zoschnuté, ale neviem. Neviem. A niekde, keď tu vidíte. Neviem, uvidíme. Akože matečník je vyhryznutý. Bude vyliahnutý, alebo včely vyhryzli. A matku som tu nenašiel, takže uvidíme. Takže vidíme sa pri ďalšom videu.